do Špírko, pred bránou jde Drgoň, Drgoň a nádherný první gól. Tak toto byla ukážková výměna mezi Špírkom a Drgoňom a je tu otvárací gól dnešného stretnutí. Toto byla nádherná kombinácia. Rastislav Špírko si nakorčuloval, viděl tam Drgoňa, ten si ještě počkal. Toto byl naozaj velmi pekný hokejový moment a velmi pekné zakončenie. Teraz sa to máme možnosť pozrieť ešte raz takto. Špírko najskôr našiel Drgoňa. Ten obrovský tlak zvolenského týmu. Halama teraz tam nastrelil ten puk pred bránu. A krásne zakončenie Rastislava Špírka. A nádherný gól, ktorým zvyšuje presilovej hre domáci tým na 2-0. Rastislav Špírko to spravil naozaj veľmi dobre. A strieľa druhý gól v dnešnom stretnutí. Zvolenčania teda využili presilovku. Teraz sa na to pozrieme ešte raz. McPherson takto prihrával pred bránu. Jendrol, Jendrolová strela. A teraz to neskôr zazvonilo a je tu kontaktný gól, ktorého strelcom je Rastislav Gašpar. Tak toto bolo takisto veľmi pekný hokejový moment. Najskôr zazvonila žrť. Ale sám som zvedavý, z opakovaného záberu sa na to pozrieme, ako dokázal Rastislav Gašpar tento puk sklepnúť do zvolenskej brány. To bude určite veľmi dôležitý gól, ale bol to pekný, pekný hokejový moment. Puk sa najskôr odrazil a Rastislav Gašpar ho dokázal sklepnúť za Tomáša Tomeka. Tu bola najskôr Jendrolová strela, takto sa Borík teraz priťukol. Parks našiel Betker a je tam ďalší gól. Ben Betker, je obrovská radosť. Toto bola veľmi pekná akcia. Mike Parks z pravej strany našiel presnou prihrávkou Bena Betkera, ktorého radosť je určite o to väčšia, že ešte v lani obliekal detvianský dres. Bolo to jeho prvé pôsobisko po príchode na Slovensko. A Ben Betker teda strieľa ďalší dôležitý gól v presilovej hre. Takto Parks našiel voľného Betkera. Korinc sa zbavil braniaceho Šišovského. Korinc dostal puk až do priestoru pred bránou a Alan McPherson je strelcom štvrtého zvolenského gólu v dnešnom stretnutí. Po krátkom tlaku, ktorý si dokázala jedva vytvoriť v útočnom pásme, prichádza gólová rana Alana McPhersona, ktorý dostal dobrú prihrávku. Ak sa nemýli, bol to Willy Corin. Detvania striedajú na Bill Thompson. Thompson si prebral puk na modrej čiare. Nádherný gól! Piatý gól! Garrett Thompson si prevzal puk na modrej čiare. Bola to nádherná prihrávka medzi detvianských obrancov a tak skúsený hráč ako Garrett Thompson nemal najmenší problém, aby si doslova vychutnal Romana Petríka. Tu vidíme tú milimetrovú prihrávku, ktorou sa Garrett Thompson dostal až za obranu.